FM, môžeme si dať ďalšiu otázku. Je ona, podklad je jedna, musíte si uznať. Nič nevadí, my sa dohodneme. Nebude hudba, bude len svoj. Nemáme problém, že? Drží, mrak drží, veľmi dobre. Koľko vás sem prišlo, to je úplne super, ináč ja milujem Košice, to je tak dobre. Najkrajšie mesto. Áno, tam máme do obchodu. Slnko, slnko ide, nádhera. A slnko, môžeme výborne. Môžeme dať viacej muziky, kľudne viacej. To znamená, že môjho hlasu si prosím viacej. Stále. A keď ste taký super, tak si so mnou aj zaspievate. Súhlasíte? Ideme na to, je to úplne jednoduché, stačí len opakovať po mne. Chcem sa vám poďakovať za úžasnú atmosféru, čo si dajšie a úspešnejšie mesto. Oh,
Happy day. Happy day. When Jesus walks, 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 ideme na to. I was afraid. Keep thinking I could never live without you by my side.
Rastie ďalej a ďalej, ale ako som dostal informáciu, všetky tie darčeky, ktoré sme mali pripravené, sa dostanú k vám úplne zadarmo, o chvíľu na návštevia, zástupcovia Slovenky rozdajú všetko, čo sme tu mali pripravené. Ja by som chcel, predovšetkým vy, ktorí ste už ochutnali výrobky pekárne Uni, ktorá sídli na Báverovej ulici v Košiciach,